Akadémia vzdelávania je etablovaná na Slovensku už 55 rokov a je to vzdelávacia inštitúcia s najbohatším obsahovým spektrom i najväčším plošným pokrytím. Myslím, že veľmi ťažko by bolo spočítať štatisticky a matematicky za 55 rokov, v koľkých odboroch sa realizovalo vzdelávacia činnosť, vzdelávací proces, koľky prešli týmto vzdelávacím procesom za 55 rokov a koľkých lektorov sme mali za 55 rokov. Akadémia vzdelávania spolupracuje s radom vysokých škôl, v našom prípade voľba padla na Prešovskú univerzitu. Prvý ročník je všeobecný základ, to znamená, študenti prechádzajú všetkými základnými typmi štúdia, to znamená, je to ponuka našich fakult a potom v druhom, treťom ročníku to budú špecializácie. Ponúkali sme 7 špecializácií, je to psychológia, sociálna práca, etika v spojitosti s filozófiou, potom je to činnostná dramatika, katolická teológia, laická a ešte máme anglický jazyk, takže zdravotná starostlivosť. Záujem o štúdium je veľký a niekde sú dokonca poradovníky. Tak nemôžeme sa pochváliť záujmom, aký majú bratislavskí kolegovia, lebo tí majú okolo 400 čakateľov. My sme zatiaľ vyhovali všetkým, ale tiež sa môžeme pochváliť určitým počtom. V Prešove máme v druhom ročníku 65 študentov, 50 v prvom ročníku a tu očakávame teda asi 50 študentov. Najväčší záujem je o štúdium psychológie a anglického jazyka. Bola som milo prekvapená, pretože sme ani nejakú masovú kampaň nerobili, aj napriek tomu máme prihlásených 60 poslucháčov. Môžem povedať, že nie sú to len poslucháči, ktorí sú už typickými seniormi, čiže okolo tých 60 rokov, ale máme aj po 40-ke, dokonca sme mali záujemcov, ktorí ešte nedosiahli vek 45 rokov, čiže nesplňali podmienku, ale urobili sme výnimku. Slávnostný akt imatrikulácie sa uskutočnil za účasti Akademického senátu Prešovskej univerzity, vedenia Akadémie vzdelávania, za účasti primátora, viceprimátora a poslancov mestského zastupiteľstva. Po ukončení slávnosti sme oslovili čerstvých vysokoškolákov. No hlavne samozrejme si rozšíriť svoje vedomosti, pretože si myslím, že učiť sa treba od mladosti až do starosti. Najmä sociálna práca ma zajíma, psychológia a si myslím, že rozšírim si obzor, lebo knižnica je malodáva a výklad je niečo iné. Ako sa hovorí, človek sa učí celý život, tak niečo nové sa naučím, dúfam a snáď to aj ešte uplatní v praxi. Univerzity 3. veku vychádzajú z filozofie celoživotného vzdelávania, ktoré sa vo vyspelejších európskych krajinách už udomácnilo dávnejšie.